Iba niekoľko metrov delilo dva vlaky od čelnej zrážky. Express a nákladný vlak sa ocitli na rovnakej koľaji medzi Liptovským Mikulášom a Liptovským Hrádkom. Ide o hlavný koridor Žilina-Košice. Udalosť sa skončila bez vážnych škôd či zranení, no cestovanie sa tisícom ľudí opäť výrazne skomplikovalo. K mimoriadnej udalosti došlo na železničnej trati v blízkosti obce Potúreň pri Liptovskom Hrádku. Približne okolo 11:30 sa zastavili oproti sebe dva vlaky. Rýchlik smerujúci z Bratislavy a nákladný vlak. Vidíte, že tá vzdialenosť medzi nimi je približne okolo 30 metrov. Zastali teda naozaj veľmi tesne. Cestujúci v rýchliku nesmeli vystúpiť z vagónov. Na sociálnych sieťach však opisovali chvíle hrôzy, keď zistili, čo sa stalo. Vlak zastal a všimli sme si, že sa niečo stalo. Mal šťastie ručný vodič, že stihol zabrzdiť. Tento úsek železničnej trate nie je vybavený európskym systémom riadenia vlakov, ktorý by mal práve takýmto situáciám predchádzať. Okamžite po vzniku tejto situácie sa vykonali opatrenia na zamedzenie potenciálnych následkov tejto mimoriadnej udalosti. Príčina udalosti je v procese vyšetrovania. Vlaky nepremávali v danom úseku niekoľko hodín. Cestujúci čakali v staniciach, kde ich presmerovali na autobusy. Mikuláša sme šiel po 12. vlakom, osobákom. Medzi Potúrňou a Hradkom nás zastavili, tam čakali skoro hodinu. No potom nás vrátili naspäť do Mikuláša a tak som išla autobusom. No a ja som prišla s tým, že ak nás pustia, od pol 12. cestujem, je pol druhej a nedohľadne. Mali by sa zamyslieť kompetentní, čo sa robí, lebo už pomaly sa budeme bať vôbec cestovať. My sa rozprávali so sprievočičkou, tá nám povedal, že pôjde normálne, no vlak nejde. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme na bus, ale tam je strašne moc ľudí. Ide už o tretiu mimoriadnu udalosť na železnici za posledné mesiace. Z Liptova Michaela Košová, Slovenská televízia.